Už 3 desaťročia sa v Holíči stretávajú členovia polovníckych združení a streleckí nadšenci na brokovom prebore v streľbe na asfaltové terče. Aj tohtoročné jubilejné podujatie, konané 15. septembra na streľnici pri Veternom mlyne, zorganizovalo polovnícke združenie Holíč a polovnícka spoločnosť Bažant s finančnou podporou mesta Holíč. Na otvorení súťaže sa účastníkom v mene organizátorov prihovoril Marián Honza. Zdarný priebeh a čo najlepšie výsledky zaželal strelcom i primátor, ktorý si presnú mušku vyskúšal ako jeden zo súťažiacich. 30. ročník tejto streleckej amatérskej uzavretej súťaže patril z pohľadu účasti k najpočetnejším. Zabojovať o víťazný pohár prišlo 24 účastníkov z Holíča a okolia. Výkony strelcov boli mimoriadne vyrovnané. Súťažiacich v konečnom poradí na prvej a piatej priečke delili iba 2 body. So ziskom 28 z 30 možných zásahov sa celkovým víťazom stal Holíčan Tibor Hrnčirík, ktorý si už po tretí raz v rade odniesol pohár primátora mesta. Ako druhý sa umiestnil Michal Petrovič z Mokrého hája, cenu za tretie miesto získal Peter Šúrek z polovníckej spoločnosti Bažant Holíč. Ďalšie dve miesta obsadili Jaroslav Mikula z Mokrého hája a Igor Prošvic z Kátova. Ocenenie si tiež prevzala ako jediná ženská účastníčka Monika Sojáková, ktorá v silnej konkurencii mužských strelcov obsadila 16. priečku. Na prázdno neodišiel ani súťažiaci na poslednom mieste, ktorému primátor osobne odovzdal cenu útechy. Pri príležitosti jubilejného ročníka brokového preboru si organizátori uctili dlhoročných členov polovníckeho združenia Holíč udelením pamätnej ceny.